Zdravím a vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa zo série Zabudnuté miesta. V dnešnom videu budete mať opäť možnosť spolu s nami nahliadnúť do ďalšieho zaujímavého krásneho kaštieľa. Kaštieľ sa nachádza v obci Ožďany, čo je dedina medzi Lučencom a Rimavskou Sobotou. Kaštieľ v posledných rokoch vystriedal niekoľko vlastníkov, kedy ho obec odpredala za účelom rekonštrukcie. Vždy sa kvôli porušeniu zmluv vrátil späť do obecných rúk. Momentálne je však kvôli exekúcii na bývalého majiteľa kaštieľ opäť v ďalších rukách. Pôvodne ide o renesančný poschodový kaštieľ postavený na návrši v prvej polovici 17. storočia a na mieste, kde stal starší hrad, pravdepodobne zo začiatku 14. storočia. Ten v roku 1604 vypálilo cisárske vojsko. Zvyšky gotického hradu boli včlenené do nového kaštieľa, ktorý má pôdorys nepravidelného štvoruholníka. Vstup do kaštieľa nie je presne uprostred osy, ale v ľavej časti predného krídla. Najväčšiu zmenu priniesla prestavba fasády. Vstupnú časť zdôraznila vstupujúca bočná výplň pilastrov s prestavanými stĺpmi. Na ich bohaté rímsové hlavice dosadá stlačený oblúk až vo výške rímsy strechy. Krídla majú rozličnú dĺžku. Juhozápadné krídlo je mierne navonok zalomené, protiľahlé len čiastočne, doplnené múrom so zadnou bránkou na nádvorie. Kaštieľ v polovici 18. storočia prestavali a zmenili aj fasády štyroch nárožných veží. Niektoré krídla dostali nové klenby, v rohu nádvoria pristávali schodište, takže kaštieľ mal okrem schodišťa v severozápadnom krídle, ďalšie v južnom rohu a pri východnej veži. Do druhej svetovej vojny bol obývaný. Väčšiu újmu utrpel v roku 1945, keď bol značne poškodený priamymi zásahmi. Pred zánikom ho zachránila provizorná oprava v rokoch 1951 až 1953. Namiesto jednej nárožnej veže postavili štvorhrannú a obnovili strechu. Hi girl. V roku 1678 obec vyplienili kurudské čaty Imricha Tököliho. S kaštieľom sa spája aj meno Juliany Korponaj Géciovej, ktorá bola známa ako Levočská biela pani. Tá sa narodila v Ožďanoch okolo roku 1680. Jej otec bol majiteľ kaštieľa Žigmund Géci. Za manžela si vzala Jana Korponaja, kapitána hradu Čabrať. Keď dovršila 23 rokov, jej otec sa pripojil k Františkovi Rákocimu, ktorý pripravoval plán povstania proti Habsburgovcom v Uhorsku. Povstanie však bolo neúspešné podpísaním Satumárskeho mieru.
Rákóczi odišiel do Francúzska a nikdy sa so svojou prehrou nezmieril. Levočská biela pani v roku 1712 oznámila cisárskému generálovi Jánovi Palfimu, že jej doručili listy Františka II. Rákócziho, v ktorých vyzýva na odpor Habsburgovcov. Listy však údajne spálila a preto nevedela svoje tvrdenia dokázať. Jej oznámenie kompromitovalo viaceré šlachtické osobnosti a preto ju postavili pred súd. Z obavy, aby nikto neupadol do podozrenia z porušenia satumarského mieru, ju odsúdili na trest smrti. Levočskú bielu paniu po dvojročnom mučení na červenom kameni popravili 25. septembra 1714 na trhovisku v Győri v Maďarsku. Poslednou obyvateľkou kaštieľa bola do roku 1926 Margita Lužínsky, rodená Majoroš de Berente. Jej manželom bol barón Henrich Gustav Karol Richard Lužínsky. Posledný barón Henrich Lužínsky zomrel v roku 1907 a pochovaný je v Maďarsku. Po roku 1926 bol kaštieľ definitívne znárodnený Československým štátom. Toto bolo akože podľa mňa niečo na mučenie, alebo čo? Toto je brutál. To bol žalár. Podľa mňa to bol žalár. Pozri, tam sú mreže. Alebo vinné sklepy. Neviem. Idem ti pomôcť? Alebo si silná nezávislá žena? Nemám kameru. Medzi dvoma svetovými vojnami bol v kaštieli kláštor Uršulínok a taktiež mešťanská škola. Neskôr prešiel kaštiel pod správu obce. Počas rokov 1926 až do konca 80. rokov 20. storočia sa využitie oždianskeho kaštieľa menilo. Koncom 80. rokov bolo v pláne objekt kaštieľa zrekonštruovať. V rozsiahlom areáli kaštieľa mienili zriadiť reštauračné zariadenie s hotelovým komplexom. Súčasťou budúceho zrekonštruovaného objektu kultúrne pamiatky malo byť plánované zriadenie stálej expozície venovanej histórii kaštieľa v Ožďanoch. Politické zmeny v roku 1989 a v nasledujúcich rokoch však celú akciu zastavili. V roku 2019 v schatranom kaštieli vypukol požiar, ktorý zničil celú strechu. O rok neskôr sa začalo s rekonštrukciou strechy. Ak sa vám video páči, budem veľmi rád, ak na ňom zanecháte nejaký ten like, komentár a taktiež ma veľmi poteší, pokiaľ zanecháte odber na mojom kanáli. Ja sa zjebem ďakujem. Dobre, idem takto. Tak som to nechcela.